Je tu ďalší diel série Rondolo Quiz. Mám 5 životov. 9 nápoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Král železný a zlatý Karol IV. Nie. Přemysl Otakar II. Začínam pekne. 2 na druhu. 4 na druhu, 8 na druhu, 9 na druhu, 81 minus 6 je 75. Koľko zápaliek presunúť, aby to bolo správne? Keď som tu robil plusku, 3 plus 3 je 6, takže 1. Brazília, portugalsky. Keď tu dám dokopy, potrebujem dostať takú bledú, tmavú. Takže bledu, tak, tak, stred nepasuje, bledu tmavú, stred pasuje, štvorka. Dynamit Nobel, chýba F-ko, bude to tak F-ko. Takže treba tam trojku a potom 2 na 5, čiže to je až 32. A ešte tu je dvojka, 64, trojka. 8 krát 2 je 16 a ešte 4 chýba. Chvost chýba, 6 vyhazujeme. Chýba srdiečko, jednotku vyhazujeme. Tu chýbajú parovi, dvojku zostáva 3, 4, 5. Chvost predu nie je tu, zostáva 4, 5. Tu chýba roh, takže 5, takže 4. Matrix, Keanu Reeves, Neumannová bežkynia na lyžiach, Konštantinopol, Istanbul, Kravička, Podkovy Ačko, Vlasy Dčko. Tu chýba roh, takže zostáva iba BE. Chvost je zlý na Bčku, takže Ečko. Prvá svetová vojna 1918, Bismarckové more tichý, agronóm. Dobre, život späť, okejka, to nepotrebuje futbalista, zákaz jazdu, zákaz kruchne, Nevada, Carson City, Carson City, Francúzsko, Anglicko, Apeninský polostrov, Taliansko, Nagano 98, stoj daj prednosť jazde, stoj daj prednosť jazde, Semolnik. Merkúr, Pán prstenov Tolkien, Bielý balet Real Madrid,
14 krajov. Áno. Sova. Krídla zle, krídla zle. 1, 2 fuč. 4 fuč. Zostáva 3, 5, 6. Nadol, nadol. 3 to bude. Vyzerá to byť mocniny. Ščítať to. Áno. 1, 2, 3, 5, 25. Opäť. Na západe nič nového. Remark. Ryby nežijú v kaluži. Veľký štátny znak. Brňanský drak. Erich Maria Remark. Komuzónia do hrubu. Dvanásť. 1 plus 2 sú 3. Žijeme 2000, to by malo byť 21, nie? To vyzerá byť Dčko thajsko. Krik recenzia. Amazonka. Keď to sčítame, 28. Keď sa pozrieme tu, 3 trojky a osmička. 1 trojka, 2 trojka je tam, 2x2 sú 4, takže chyba 2. Gravitačný zákon, Newton. Sedmičku ako dostaneme. 8x, 8 plus 4 je 12. 8 a 2 je 10. Neviem. 4 plus 3 je 7. 4 x 3 je 12. 8 x 2 je 16. To je 28. Dá sa to 4 mi vydeliť. 8 x 6 je 48. 45, 38, 45, to sa 4 mi nedá. 38, 45, to je dokopy 93. Tu 18, 8, 20, 16, to nebude tak. Ako inak. Štyri minus dva sú dva, osem minus tri je päť. A štítať to. Tri, tri, dva, sedem, päť, päť, to je dokopy desať. Dobre. Mars, Mars rover. Alebo Voyager. Mars rover. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, 42. India, rupia. Červená, modrá i fialová.
Prosím. Tiché. Tichý oceán, Bengálsky, Indie. Bohatské more. 3x1, 2x3, 5x0, 2x2. 5x1 je 5 a 5 je F. Číslo je 7. Najviac svojí čínština. Nová zem. Rusko. Najvyšší vrch Ďumbie alebo Chopok. Chopok. Ďumbie. Ďumbie je najvyšší vrch. To som si aj myslel, ale veril som riešiteľom. Akurát na získanie stratených životov. Ďumbie. Macedónsko, Skopje. Najjužnejšie. Komárno. 2004. Osmička by tam mala byť taká 48. 2. Toto. To nepasuje. Takto, tak. Toto. Bčko. Modrá, žltá. Zátopek. AZS. Havajské ostrovy. Český kráľ, České Budějovice, tretia B, Perišský hřebejk, Ferrari je kvoň, Drakary, rozdielí okno, lavička, ruka, to je 3, uhlík 4, farba 5. Dobre, život späť. Začo som ostatil za Ďumbier, ľudské práva do Hágu alebo do Štrasburgu. Asi Hák. Štrasburg. Ľudské práva. Štrasburg. Ľudské práva je Štrasburg. Hágu je medzinárodný súdny dvor. Vietnam, Hanoj. Amazonka. Južná Amerika. 3, 5, 7, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 0.
Uganda, Čína, Gogo, tamburína, hudobný nástroj, Indonézia, Jakarta, 40 dní klopka, Pireneje, Yeah.